Testujeme nový Seat Toledo s benzínovým motorom 1,2 litra, 77 kW. Karoséria typu liftback pôsobí energicky a solídne, s jasnými a presne definovanými plochami, líniami a hranami. Nový Seat Toledo je dlhý 4482 mm, široký bez vonkajších spätných zrkadiel je 1703 a jeho výška je 1461 mm. Rozmery rázvoru sú 2602 mm. Nové Toledo má veľmi tuhý športový podvozok. Široké hranaté reflektory sú významným prvkom značky, spolu s lichobežníkovou veľmi plochou maskou chladiča. Mali sme štvorvalcový benzínový motor TSI o objeme 1197 cm3 s emisiami CO2 125 g na kilometer. Maximálny výkon 77 kW dosahuje pri 5000 otáčkach za minútu. Maximálny krútiaci moment 175 Nm dosahuje pri 1550 až 4100 otáčkach za minútu. Štvrtá generácia Seat Toledo sa vracia k praktickosti sedanu, kde za veľké auto ponúka férovú sumu, za ktorú ho môžete v základnej výbave kúpiť už od 9990 eur. Seat Toledo, ktorý testujeme, máme v najvyššej výbave Style. Na príjemne tvarovanom koženom, trojramennom a multifunkčnom volante sú všetky potrebné ovládače. Interiér vo svetlobežovej farbe v kombinácii s tmavosivou pôsobí vzdušne a priestranne. Sedadlá sú pohodlné. Jazdíme na 16-palcových zliatinových diskoch Design. Poďme ho vyskúšať. Toledom sme sa odviezli do Rajeckej doliny a na Kysuce. Auto vládalo vytiahnuť tiahle kopce, ale bolo to na úkor vysokých otáčok, to je zvýšenej spotreby. Nové Toledo ponúka pomerne veľký batožinový priestor o veľkosti 550 litrov. Sklopením operadla zadného sedadla sa objem batožinového priestoru dá zväčšiť takmer trojnásobne, až na 1490 litrov. Je veľmi variabilný. Tak sme sa rozhodli vyskúšať, či naozaj 550 litrový objem batožinového priestoru dokáže absolvovať 550 litrov. Najskôr sme začali ukladať fľaše po stojačky, ale prišli sme na to, že ak balenia s rajcom položíme, naukladáme ich oveľa efektívnejšie a teda viac.
Ale ten najdokonalejší spôsob, ako to zmerať, sme sa neodvážili z úcty k nápoju a automobilu. Jednoducho naliať. Napokon sa nám podarilo umiestniť do batožinového priestoru neuveriteľných 369 7,5 decových fliaš pramenitej vody Rajec. Nastupovanie a vystupovanie je príjemné, prach dverí vôbec nie je široký, takže sa vám nezašpinia nohavice. Jediné, čo by som vyčítala dizajnérom Seatu, sú práve tieto dvere, ostrá hrana, ktorá síce je chránená gumou, ale nepríjemne vytrča. Testovali sme spotrebu pri plne obsadenom aute 4 osobami, batožinou a pustenou klimatizáciou. Okamžitá spotreba pri 50-ke na 5. prevodovom stupni bola 4,8 litra na 100 km. To isté sme skúsili na 4-ke, spotreba bola 5,2. Pri 90-ke bola spotreba 4,4 litra na 100 km. Pri 110-ke 6,6 litra. Pri 130 km rýchlosti sme mali spotrebu 7,1 litra na 100 km. Naša priemerná kombinovaná spotreba bola 6,7 litra. Seat Toledo je praktické rodinné auto.